Dobrý deň alebo večer, ja som Vlara a toto je podcast Frasierove Bezcenné noci, v ktorom spolu sledujeme americký sitcom Frasier. Diel za dielom, síce bez obrazu, ale za to s precízným komentárom. Ten chlap je hnusák, vedel som to hneď, ako som ho zazrel. Je to na ňom vidieť. Dobre, ja viem, že to nevyzerá to, ale toto je najvtipnejšia hláška epizódy. Toto je facka, ktorú dostane Frasier rovno do faču, pretože zase raz machroval. Ale dostaneme sa k tomu. 15. epizóda prvej série, odvysielaná 27. januára 1994, má názov You Can't Tell a Crook by His Cover, čo je veľmi logicky zvolená slovná hračka, vysvetlíme si ju neskôr, samé háčiky dneska na úvod. Sme v rádiuke ACL, opäť bez volajúceho, za to s ockom na scéne. Takých momentov nie je v seriáli veľa. On má totiž Tour de Studio, kde mu Frasier ukazuje čo a ako. A je zlaté, že chce zapôsobiť na svojho otca, ako má poš prácu, ale ockové dojmy by sa potom vo finále dali zhrnúť do 3 výrokov. Najprv povie Frasierovi, že na plagáte pred štúdiom má väčšiu hlavu ako v skutočnosti. Možno asi brať ako kompliment. Potom, keď mu Frasier ukazuje svoju kóju, odkiaľ, citujem, pomáha citovo narušeným ľuďom, tak ocko zahlási, že snáď je sklo v štúdiu nepriestrelné. Ťažko povedať, koho tým urazil viac, či Frasierové rady alebo jeho volajúcich, i keď jedno nevylučuje druhé. A nakoniec, keďže za asi 10-sekundovú návštevu štúdia na neho hystericky vyletí aj Ross, aj Frasier, aby niečo nechytal, tak sa pýta, kde to vlastne je. Či v rozhlase alebo na raketovej základni. V origináli Nuclear Missile Site. Ja dám presnú charakteristiku tohto miesta, lebo ocko je u mňa top v prirovnaniach. Tá raketová základňa je opevnené, často podzemné vojenské zariadenie, určené na umiestnenie, údržbu a odpaľovanie medzikontinentálnych balistických rakiet alebo balistických rakiet stredného doletu. Dobre, to je všetko. Ale k tomu chytaniu veci sa ešte vrátim. Neviem, či ste to všimli. Ako Frasier počas Tour de Studio hovorí ockovi, že nech idú radšej Ross, tam môže chytať všetko, čo len chce. Počujem tam iba ja takú miernu narážku na Ross a na to, že je to ako požitkárska žena. Nebojí sa fyzického kontaktu. Hej, akože poďme vedľa k Ross, tam si môžeš chytať, čo chceš. Neviem, možno konšpirujem. No, my o Ross a Ross prichádza v tom momente a my sa dozvedáme, že cestou do práce venovala posledné prachy chlapíkovi, ktorého údajne okradli a on sa nemal ako dostať na austrálsky konzulát. No, problém ale je, že nič také ako austrálsky konzulát v Sietli nie je. Teda vtedy nebolo, od roku 2002 už je, ale teraz v tom 94. museli skutočne ľudia v Sietli využívať generálny konzulát Austrálie až v Los Angeles. A ja na mape vidím, že je to 19 hodín jazdy autom, tak neviem, koľko tomu typkovi na taxík rozdala. No, ide o to, že ju proste natiahol nejaký podvodník a ocko ju ukľudňuje, že nie je hlúpa, nech si to tak neberie, pretože títo ľudia vedia ako na vec a nachytali by hocikoho. S čím Frasier samozrejme nesúhlasí, ozýva sa v tej chvíli, že jeho by teda nikto nerozstal. Pripomeňme si, že len v minulom dieli ho 12-ročná puberťačka celý večer klamala a on ani na sekundu nezapochyboval. Takže machruje, že rozpozná podvodníka na míle ďaleko, lebo absolvoval sociálny behaviorizmus na škole, lebo má prax, bol by asi zlý psychiatr, keby nedokázal odhadnúť človeka. A ocko, hej, chceš sa staviť? Ja sa stavím, že v tejto sekunde všetci diváci vedeli, že sa schýluje k ponižujúcej porážke a ako toľkokrát opäť sa nám už tu v štúdiu odpaluje hlavná dejová linka. Totižto, Gockovi majú prísť 3 jeho kamaráti, zahrať si poker a 2 z nich sú policajti, ale 3 sedel vo väzení. Takže oni sa stavia, že Frasier príde alebo teda nepríde na to, kto z tých 3 je daný podvodník. A on to ešte zakrincuje prehlásením, že ho podceňujú, lebo Ross si samozrejme stavila na ocka, že ocko vyhra, pretože čo je pre svine repa, to sú podvodníci pre jeho prenikavú intuíciu. V origináli to podľa mňa dáva trošku lepší zmysel, pretože tam nie je repa, ale hľuzovky. A hľuzovky sú podzemné huby, ktoré práve svine vedia vyčúchať na veľkú vzdialenosť. Hľuzovky majú takú silnú arómu, pripomína feromóny prasiat, preto ich vedia vyňuchať a Frasier tvrdí, že rovnako on vie vyčúchať podvodníkov. Kdežto my tam máme iba obyčajnú repu. Takže ak mi neušiel nejaký vtipek s repou, repu vnímam iba ako typické krmivo pre svine. V konečnom dôsledku je to vlastne bližšie tomu, ako to dopadne, pretože my naozaj neuvidíme žiadnu akciu, ktorá by pripomínala svinu a hľuzovky. Len taká maličkosť, predielový titulok po tejto scéne, ten hlási Pick a con, any con, u nás je to nadabované ako nájdi podvodníka hoci ktorého, tak presne táto veta v pôvodnom znení je názov jednej epizódy seriálu Cheers od rovnakých tvorcov. Ešte tu budeme mať jeden odkaz na Cheers, teda jeden, čo som našla, možno ich je tu viacej. A ja ho zmením potom, keď na neho príde rad. Strich. Sme u Frasiera doma, deň sa kloní k večeru a Daphne referuje, že pohostenie pre ockových kamarátov je pripravené. A sú to chlebičky s fašírkou, feferónová pizza a palacinky s mesom.
v origináli meatball sandwiches, pepperoni pizzas a little sausage rolls. Takže také malé letom svetom, pretože sendvič s mäsovými guľkami je obľúbený hlavne v americkej kuchyni. Palacinka s mäsom, v origináli je teda sausage roll, to je taká klobáska v listkovom cestičku, najviac je spájana s britskou kuchyňou. A feferonová pizza je ale v origináli pizza pepperoni. S tým, že pepperoni nie je feferónka, ale je to pikantná salama, dochutená práve paprikou a čili papričkami. Ono ten názov znie dosť taliansky, ale salama vznikla v Amerike, i keď pod rukami talianských prisťahovalcov, ktorí si upravili tamojšiu salamu na takýto svoj obraz. A to pepperoni, tak to znamená v taliančine práve paprika. Toľko pohostenie, otcovi kamoši teda môžu doraziť. A sú to Linda, Frank a Jimmy. Ja vám ich schválne predstavím, aby sme išli do toho s Fraserom. Linda je postaršia dáma vo svetríku, Frank je zavalitý, prešedivelý pán, obaja sú tak vo veku asi ocka. A Jimmy je z tých troch najmladší, asi 40 plus ročný, taký menší, počerný chlapík s bradou. A od momentu, kedy Fraser otvorí dvere a oni vstúpia do bytu, sa ocitnú pod jeho laserovým drobnohľadom. Toto je veľmi dobre napísaná epizóda, lebo je to v podstate taká klasická detektívka, kde sa hlavne diskutuje, pozoruje sa správanie ľudí a nakoniec má teda Fraser preslov, presne ako v Poirotovi napríklad. Takže začíname, hej. Jimmy Fraserovi hneď na začiatku chváli byt s tým, že asi dobre zarába a pýta sa, koľko to tak cca je, 2000 za meter? Ale v origináli sa pýta, what is this place? About 2000 square feet? Čiže v origináli Jimmyho nezaujíma cena toho bytu, cena za meter, ale rozloha. A ja si myslím, že možno k tej mílke prišlo tak, že Jimmy najprv prehodil asi Fraser v rádiu dobre zarába a potom sa naši mohli odpichnúť od tej mzdy a preložiť to tak, ako to preložili. Dôležité ale je, že Fraser sa jeho otázky hneď chytá a štartuje. Zaujímavé. Domyslíte si takú tú ikonku Sherlockovej čapky, jak mu pristane na hlave. Tararara. On hovorí, zaujímavé, všimli ste si plochu. Väčšina ľudí si všimne vysoké stropy alebo výhľad, ale vy plochu. Ako by ste nejaký čas žili, a teraz prichádza dedukcia, v uzavretom a tesnom priestore. Ten druhý chlapík Frank mu hovorí, boli si v Jimmyho byte? Prichádza Daphne, tak ju ocko predstavuje a Jimmy jediný vstal, vychovane, hej, ale to už si Fraser nevšimol. Frank hovorí, že Daphne je pekné meno a či ju nevolajú niekedy ľudia Duffy a ona odpoveda, že iba raz. Prečo taká tvrdá odpoveď? V slovenčine je Duffy asi rovnako v pohode ako Daphne, ale v angličtine to znamená to Duffy, taký bláznivý, divný, hej, slabomyselný možno, preto asi nebola nadšená. Ale my sme tam potrebovali nejakú interakciu s Daphne, pretože keď odchádza, ona totiž ide lapať Eddieho, aby ho vykúpala, tak Jimmy hovorí ockovi, že je veľmi milá. A Linda na to, že hej, a aj sexy, ty starý chlípnik. Prosím vás, potlesk pre chlípnik. O čo lepšie to je ako you dirty old man. Pochopiteľne, že som šla hneď na internety, pozrieť sa, ako vzniklo niečo také zvukomalebné ako chlípnik a jasné, počujeme tam asi všetci to slovo chlípať, ale ako sme sa dostali od chlípania k chlípnosti. Je to zaujímavá cesta a ja vás na ňu vezmem so sebou. Zatisnite slzu, nadšenia. Pôvodne sme mali sloveso chlípať, srkať, dychtivo piť a aj to sloveso vzniklo napodobnením zvuku, ktorý sa vydáva pri prudkom nasávaní tekutiny. A potom z toho významu dychtivo piť sa prenesol význam na všeobecnú dychtivosť, nenásytnosť. Takže človek, ktorý bol chlípný, tak nenásytne nechlípal iba polievku, ale dychtil nenásytne aj po telesných rozkošiach. To je prvý prúd. Od slova chlípať. Ale ešte tu máme druhý prúd od slova chlípie alebo chlípiti. Dodnes zachovaný v češtine napríklad vo výraze schlípli. Zvesený, ochabnutý. Áno, viem, čo vám napadlo. Ako niekto môže byť schlíplý a zároveň ready, vysadený na telesné pôžitky. A ide o to, že schlíplý človek má schlíplú morálku. Takže je vlastne mravne povolený, ochabnutý, ovládaný telesnou žiadostivosťou. Takže chlípnik, človek so zvednutým, nepevným charakterom. No, ešte taká info bokom, čo som sa pri tom dočítala, neviem, či aj pre vás to bude také zaujímavé, ale počúvate ma, takže máte smolu. V praslovančine a starých slovanských jazykoch bola veľmi častá tendencia nahradzať hlásku K hláskou Ch. Ak si chceli vytvoriť expresívnejšie slovo, alebo teda by bolo handlivejšie, citovo zafarbené, tak si tam šupli cháčko, pretože to písmenko malo v ušiach starých Slovanov taký drsnejší, tajúplnejší zvuk. Takže napríklad zo slova klípie, ktoré označovalo nedúživé zvieratko alebo aj človeka, takého čo ledvo stojí na nohách a klepe sa, hej, preto klípie, klepať sa, tak sa stalo chlípie. Asi aby to vyznelo ešte úbohajšie, vymenili to k za ch. A z chlípie sa potom stalo schlípli a tak ďalej.
A podľa mňa, to len moja osobná teória, to by mohlo vysvetľovať, prečo my máme toľko super expresívnych slov na ch. Chmulo, chruňo, chrapuň, chuj, chronta, chriaštel, to som dala freestyle, to som si neotvorila slovník, to sú slova, ktoré bežne používam, takže ich musí byť oveľa viac. Dobre, takže Linda označila Daphne za sexy a Frasier turuje, zvláštne, vám pripadá atraktívna. Linda, a vám nie? A Frasier, áno, ale myslím, že naklonosť k rovnakému pohlaviu je následkom dlhých období strávených v ich spoločnosti. Tadadadam. Teraz prilieta okrem čapice fajka na tabak. Ocko ho zotrie, že zo seba robí debila. A Frasier teda, OK, tak si dajme nejakú hudbu. Hrá tu niekto na harmoniku? To bol top pokus samozrejme, lebo harmonika rovná sa väzeň v jeho retro predstave. Ale tak keď už sme pri tom, tak prečo harmonika a väzeň tvoria takú nerozlučnú dvojicu? Tých dôvodov je viac. Je to ľahká malá vec. Ľahko ju prepašujete do cely. Aj keby vám ju našli, tak sa dá privrieť očko, pretože ju nemôžno použiť ako zbraň. Na rozdiel od treba z gitary, ktorá má nebezpečné kovové struny, masívne telo, tak ťažko s harmonikou niekoho napadnete. A zároveň bola extrémne dostupná v 19. a v prvej polovici 20. storočia, kedy teda vzniká ten narratív, hej, harmoniky ako spoločníka väzňov, tak v tom čase bola ústna harmonika lacným, masovo vyrábaným nástrojom, ktorý si mohla dovoliť aj najchudobnejšia vrstva, z ktorej sa teda rekrutovala väčšina väzňov. No a vďaka tej dostupnosti sa dostala aj do filmu. Ten upevnil potom ešte viac to puto, harmoška, väzeň, pretože keď vo filme potrebovali vytvoriť atmosféru, melanchólie, nudy a tak ďalej, no tak väzeň vyťahol harmoniku. Dobre, posúvame sa v čase. Končí nám jedna pokrová partička. Tu vyhráva by the way Linda, má Full House. Frank hovorí, že prehrá aj gate. V origináli prehrá shirt, košelu. Čo je celkom zaujímavé ten rozdiel, ale podľa mňa gate sú fatálnejšie. Ako choďte von bez košele a choďte von bez gatí, hej. Moji keď teraz tie 40-ky, OK. Majú takú pauzičku a Frasier ostáva sám s ockom pri stole a spolu sledujú Franka. Ten, musíte si ho predstaviť. Frank stojí pri gauči v tom momente, pupek vyvalený, má oblečenú kockovanú košelu, jednu ruku v bok a v druhej tak ako si obzerá nejakú sklenenú misu Frasierovu a do toho ho Frasier hodnotí a ockovi hovorí, že je zaujímavý ten Frank, temperamentný, taký nespoločenský, takmer typický portrét človeka, ktorý strávil celý život za mrežami. A v tom sa Frank na nich otočí s tou misou a pýta sa, to je Lilik či Štuben? Proste. Frasier len pomyslí na niečo a v zapäti je to znegované. Ale tak zase povedať o niekom, že celý život vo väzení. Keby Frank naozaj trávil celý život za mrežami, tak to dostal asi za vraždu a dosť pochybujem, že by ocko takého človeka pozval. Jedine, ak by Frank, on mohol tráviť samozrejme väčšinu života za mrežami, ale treba za nejaké drobné podvody a opakovane sa vracal do toho väzenia na kratšie úseky časové. To by dávalo možno zmysel. No ale Lilik či Štuben? Lalique sa to podľa mňa číta, je svetoznáma luxusná francúzska skláreň, ktorú v roku 1888 založil práve René Lalique a z tejto dielne pochádzajú ale že brutálne veci. Kryštál, nádherný, misy, vázy, lustre, klenoty. On bol pôvodne klenotník, všetko s typickými secesnými motívmi. On navrhoval dekorácie do bytov, interiéry pre Orient Express, interiér pre loď Normandiu. Preslavil sa aj kombináciou číreho a matného skla, ale čo mňa celkom zaujímalo, on bol ten, kto prišiel s luxusnými flakónmi pre parfémy. Dovtedy sa predávali v lekárenských flaštičkách, takom ako obyčajnom skle, čo sa mi úplne nezdalo, pretože čo tie flakoníky kryštálové s pumpičkami, hej, čo majú také tie rozprašovače, tie vyzerajú dosť staro. Ale ide o to, že v minulosti existovali samozrejme tieto flakóny, vyrobené na zakázku zo zlata, zo striebra, z porcelánu, lenže ste si ich dolievali vždy parfumom zakúpeným v obyčajnom skle. A René Lalique a parfumér François Coty vymysleli úplne nový obchodný model, spojili práve parfém a flakón už do hotového produktu, ktorý ste si potom mohli piť, keď ste boli stredná trieda, aspoň taká vyššia stredná. Ja som si prezerala tie flakóny na aukčných stránkach a ako super. Zase raz potrebujem niečo, čo včera ešte neexistovalo v mojom univerze. Hodím na Instagram, nádhera. Inak my sme v roku 1994 teda a presne v tomto roku predala vnúčka Lalika rodinnú firmu. Oni si ju naozaj držali 3 generácie. Po René Lalikovi tomu šéfoval jeho syn, potom teda jeho vnúčka. Lenže tá nemala žiadne deti, ktoré by pokračovali v práci, tak sa rozhodla tú firmu predať niekomu silnému partnerovi, ktorý by značku ochránil. No a iba pre úplnosť, druhý zmieňovaný Štuben. Tak Stubenglas to je zase slávna americká pre zmenu značka luxusného kryštálu, ktorú založili v roku 1903. A Stuben je v podstate taký americký Lalique, tou vychýrenosťou myslím, dizajnovo sa trošku líšili. A v Amerike je absolútny pojem, prezidenti tam dávajú pri návštevách iným politikom práve Stubena s gravírovaním.
Smutné je, že firma v roku 2001 skrachovala, pretože mladšie generácie už si toľko nenakupujú kryštál, ale značku potom zachránilo múzeum Corning Museum of Glass, ktoré ju odkúpilo a potom výroba mohla pokračovať. No, to by sme mali 3 adeptov v celej ich kráse a 3-krát Fraserovo pozorovanie. On najprv okomentoval Jimmyho, potom Lindu a teraz teda Franka. Dajte si teraz vy, kto Frasera nesleduje, dohromady svoje osobné pozorovanie, pretože sa ide odhalovať podvodník. My teda vidíme, že pokrový turnaj už úplne skončil, vyhrala Linda opäť, hej, pekne ich oholila všetkých a Ocko sa pýta, či teda Fraser má adepta. A on mu na to hovorí, že jasné, ale najprv nech sa presunú do salónu. Za mňa je to odkaz na práve staré detektívky ako Poirot, pretože tam sa vždy všetko riešilo v salóne, plus možno aj odkaz na aristokraciu, ktorá vždy po večeri sa rada utiahla do salónikov, kde potom mohla bez rušenia debatovať. Ja ako neveľký angličtinár som sa pozastavila nad tým, prečo nie je v originálnom scenári, prečo tam nie je slovo salón, lebo veď v taliančine, francúzštine, myslím maďarčina, nemčina a tak ďalej, všade slovo salón majú a má aj rovnaký význam a veľmi podobné znenie. Ale tu v scenári je výraz drawing room. Drawing room pochádza z withdrawing room zo 16. storočia a to withdraw znamená stiahnuť sa. Takže v tomto prípade stiahnuť sa z verejných priestorov do intimnejšieho priestoru. Ale keďže u nás fičalo výrazivo z kontinentálnej Európy, takže u nás je známejšie skôr to salón, hej. Nejakej veľkej sály, najkrajšej miestnosti v mešťanskom dome alebo v kaštili, kde práve aristokracia prijímala návštevy a u nás toto dnes ostalo, ale teda amici majú drawing room. No, takže Fraser sa stiahne do salóniku, rozumej, posunie sa asi o meter vpravo a ide im rozpovedať, na čo došiel. A nielen vďaka svojmu vzdelaniu, ale trúfa si povedať aj vďaka daru od Boha. On si to vždy tak zhoršuje tými preslovmi a hovorí, že vypracoval za ten čas všetkým 3 psychologické profily a došiel k nevyvrátiteľnému záveru, že vo väzení bol Frank. Ako dramaticky ukáže rukou. No, iba že nie. Ocko hovorí, že Frank je uznávaný tajný policajt. Na čo Fraser vykrikne presne tak, chceli ste ma nachytať, mysleli ste si, že to neprekúknem a potom pristúpi k Frankovi a pokračuje. To je príliš očividné, lámaný slovník, bledá tvár, slabé sociálne zručnosti a Frank, hej. Fraser sa snaží udržať si aký taký rešpekt, uhádnuť aspoň na druhý pokus, takže pokračuje. A mysleli ste si, že to neprekúknem, že si bude myslieť, že ten Lotor bude muž, ale zločinec medzi nami je Linda. No iba že nie. Tak Jimmy. No, toto absolútne pohorenie samozrejme Frasera položí a skúviňa tam, že Jimmy vyzeral tak slušne a on na to, že ale veď ja som slušný. Dokonca sa Jimmy stal vraj sympatiákom roka vo väzení. No, výborne to spravili, pretože oni dali na Jimmyho spotlight úplne na začiatku, ako na prvého, aby nám podľa mňa zišiel v zmysle. Takto inak robila aj Agatha Christie, keď ste si všimli. A potom tu jeho mikroscénku, ktorá nebola vlastne nejako výrazná, prekryli za mňa výraznejšie zmienky, jednak o Lindinej prípadnej homosexualite, potom o tom Frankovi a Lilek či Štuben. Lilek, baklažan. Laliga Štuben. A možno aj podprahovo hrali s tým, že Jimmy bol vykreslený dosť ako slušák. On sa postavil jediný, keď prišla Daphne do miestnosti a potom ponúkol Daphne, že pomôže s kávou, keď sa pýtala. Takže možno, že aj preto sa nám, alebo teda minimálne Fraserovi, pohyboval pod radarom. Ja som ho určite tiež neuhadla. Ja som sa snažila si spomenúť, že koho som typovala vtedy a myslím si, že tiež som typovala Franka a Lindu, ale zase neexistuje detektívka a videla som ich veľa, kde by som uhadla vraha. Takže ja som s tým v pohode, na rozdiel od Frasera. Takže Fraser prehral $5, my vieme, že prehral oveľa viac. A potom teda návšteva odchádza a Fraser Ockovi priznáva, že sa cíti hlúpo, že nerozoznal donášača, konkrétne teda jailhouse snitch v angličtine. A Ocko mu o Jimmym hovorí, že je to fajn typeček, ale neverí mu, kým nie je obklopený policajtmi. Čo tu vlastne bol, pretože on je bývalý policajt, Frank je policajt. Ale aj tak je to trochu nefér podľa mňa, pretože pozvať takéhoto donášača rovno k Fraserovi domov na konkrétnu adresu, kde si mohol obzrieť zariadenie jeho bytu, zabezpečenie jeho bytu a tak ďalej. No ale najhoršie sa cíti Daphne, pretože ona si s týmto donášačom dala rande. Ocko, keď sa to dozvie, tak hneď štartuje, že no toto určite nie, okamžite nech to rande zruší. A Fraser si rýpne do Ocka, že či neverí na druhú šancu. Ocko na to áno, kým sme nemali Nilesa. Ja sa pýtam, môže ešte niekto Frasera dnes zničiť viac? Môže, už onedlho. A nie raz.
Ocko teda Daphne to rande zakazuje a Frasier naopak tvrdí, že nie, ona tam pôjde, lebo Jimmy už splatil svoj dlh spoločnosti, no lenže tak nejako zabudli, že tam Daphne stojí a je to len a len jej vec. Takže tak zhuláka s tým, že na rande ide a nazdar. Strih, Frasier s Nilesom sú v nervóze a objednávajú si obaja bezkofeínovú kávu s nízkotučným mliekom. Čašník sa otočí dozadu a zakričí: 2 šálky močky. Ich to na sekundu zarazí, to vidno, ale potom sa Niles ako napriami, akoby nič a hovorí: k sprepitnému má čudný vzťah na to, že má dodávku. On použije jedinú zbraň, ktorú má, to svoje elitárstvo. Močka je samozrejme dokonalosť, ale povedzme si o origináli. Tam si vypýtali Two Gutless Wonders. Guts sú vnútornosti. Keď má niekto guts, tak má gule, hej, odvahu alebo chrbticu, ale sa znamená, že to nemá, hej. A wonder, zázrak. Ja si myslím, že to môže odkazovať na všetky tie human wonders v cirkusoch zo začiatku 20. storočia, kedy tam prebiehali freak shows s ľuďmi, ktorí teda mali nejaké vrodené abnormality alebo tak. Takže dohromady to gutless wonder by mohol byť nejaký ako lekársky zázrak, nejaké stvorenie, ktoré dokáže žiť úplne bez vnútornosti. Ja neviem, či sa bežne používa tento pojem takto dohromady, alebo len to gutless, ale presne Gutless Wonders sa objavilo práve v seriáli Cheers v epizóde King of the Hill. Tamto kričí barman Sam Malone na Cliffa a Norma. A aj tuto kričal barman v bare, takže možno odkaz na Cheers, ale možno len náhoda. A ja teda musím povedať, že s ohľadom na ten kontext s kávou, tá je vlastne vypreparovaná o všetko to dobré a podstatné, hej, nemá kofeín, nemá tuk, tak mala by to byť urážka tej kávy, ale kávu nebudete urážať, čiže ja si myslím, že je to aj urážka vlastne tých ľudí, ktorí si takúto kávu objednajú. Že vlastne aj Frasier s Nilesom sú teda v očiach toho barmana takéto ako gutless kávy 2. Dobre. Niles a Frasier tu rozberajú, čo sa stalo doma. Ten ocko prístup k Jimmymu. Celý čas odsudzujú ocka, že on odsudzuje ľudí a že im nedáva druhú šancu. Predsa nie všetci sú recidivisti. Ale keď Frasier povie, že ocko bol dokonca proti, aby Daphne šla s Jimmym na rande, tak tam Niles zbledne, úplne otočí a v šoku sa pýta, či ju naozaj nechajú poškvrniť nejakým sociopatom. Frasier hovorí: falšoval šeky, nie je sociopat. A Niles: je to degenerát, ktorého by mali navždy zavrieť. Frasier znova tak zmierlivo, ale ani si ho nestretol. Niles: sú to všetko zvrátené zvery. Mňa vždy tak inšpiruje, keď sa Niles dostane do tejto polohy, že sa nehambí za svoju hystériu, hej, paranoju, prehnané akcie. To je veľmi oslobodzujúce. No, Niles vyskakuje, pýta si účet, že on teda ide Daphne zachrániť, či už s Frasierom alebo bez Frasiera. A celkom si verí, pretože jeho učiteľ taekwonda mu hovorí, že ešte rok a bude nebezpečný. A ako to hovorí, tak sa snaží obliec si kabát a naháňa si rukav, točí sa dokola, pretože nevie trafiť ruku do rukávu. Ale ako jasné, rok je dlhá doba. Frasier mu hovorí názov toho baru, aby vedel, kam má ísť, Topaz Room. A to čašník zbystrie a hovorí: Topaz Room? Myslel som, že to tam polícia už dávno zavrela. V origináli ešte pritvrdili, pretože hovorí: myslel som, že to tam polícia po poslednej streľbe zavrela. Čo teda presvedčilo aj Frasiera a obaja sa teda vydávajú do baru. Topaz je veľmi tvrdý drahokam. To je všetko, na čo som prišla. Jedine, že by im išlo ten kontrast, ako zahulená herňa a názov drahokamu, pretože veľa pochybných podnikov má takéto ako vznešené názvy: Crystal Palace a Diamond Room a čínske bistrá takisto. Strih, sme v bare Topaz Room a cez okno svietí červený neón, všade biliardové stoly, zahuleno od dymu a sami chlapi. A Daphne, ktorá s nimi mastí ten biliard. A vyhráva. My sa dozvedáme, že hrávala závodne dlhé roky a trofej sa jej ani nenarvali do izby, čo je podľa mňa jediný krát, čo sa s touto informáciou nejako v seriáli pracuje. Ale pri nej to neruší, pretože ona má takýto charakter, hej, ona je jedno veľké prekvapenie. Pchá si peniaze, ktoré práve vyhrala, do podprdy a odchádza na záchod, citujem, tak aby som sa ho nedotkla. Alebo ako ukázať, že sme v tretej cenovej. Zároveň ale potrebovali Daphne upratať, pretože v tej chvíli, kedy odchádza, tak vchádzajú Frasier s Nilesom. Vstupujú dnu, jediní ľudia v kravatách a Niles hovorí: musíme zapadnúť. Ešte, že som sa neholil 6 hodín. Nilesové fúzy, fáza výskum a rozvoj. A radí Frasierovi, aby si povolil kravatu. Lebo áno, to je vončo. Povolte si kravatu a razom si gangsta. No a my sa dostávame k najlepšej scénke tohto dielu. Pristúpia k baru, kde sa doslova týči nad nimi 2-metrový černoch barman so zabiackým pohľadom. Niles sa až tak zakloní dozadu, keď sa mu chce dívať priamo do očí, ale otrasie sa a pýta sa, či videl Daphne. Normálny človek sa spýta asi, neviem, na mladú ženu, hej, s anglickým prízvukom, alebo iba na mladú ženu, alebo iba na ženu by tu bohate stačilo na tomto mieste. Nie tak Niles, on do toho dá úplne všetko. On sa pýta:
Bola tu dnes mladá žena, vysoká 5 stôp a 9 palcov, so smotanovou pokožkou a očami, ktoré vám hľadia do duše bez úskoku či podlosti. A najlepšie Frasier ako za ním pretáča oči a opäť trasie hlavou. Barman bez reakcie, prekvapivo. A Frasier hovorí teda, je to Angličanka a volá sa Daphne. A barman, že jasné, prišla s Jimmym a odišla niekam dozadu, na čo sa logicky teda hneď pýtajú, že no a kde je Jimmy? A barman hovorí, že Jimmy si príliš dovoloval. Takže mu Daphne vykrútila ruku a vyhodila ho von. V origináli she threw a hammerlock on him and ran him out of here. Hammerlock je zápasnícky chmat, pri ktorom ohnete súperovú ruku za chrbát, bolí to teda a nemôžete sa hýbať, preto lock ako uzamknutie. A hammer vraj predlakte pripomína v tej polohe kladivo. Existuje veľa rôznych lockov, wrist lock, arm lock, ankle lock a ja si tu neodpustím pri tom ankle locku popis. Útočník zaklesne súperovo chodidlo pod svoje podpazuše a zakloní sa. Ako au. Mne sa úplne vracajú flashbacky z detstva, pretože brat trénoval zápasenie a keď si na mne teda doma potom vylepšoval skills, tak nebolo to vôbec príjemné. Takže toto Daphne nad Jimmym uskutočnila a barman pokračuje. Pripravte sa. Dobre, že ho vyhodila. Ten chlap je hnusák. Vedel som to hneď, ako som ho zazrel. Potom sa tak intenzívne zadíva zrovna Frasierovi do očí a cez obočie hovorí: je to na ňom vidieť. On nepotreboval žiadne pozorovanie celý večer, žiadnu psychiatrickú prax, Harvard, hej, ani talent od Boha nebodaj. Ale zase kto iný by mal vedieť odhadnúť ľudí ako barman, ktorý im celé dni a noci ulieva. Ešte kaderník. No, bratia sa chcú vypariť, pretože vidia, že Daphne sa o seba dokáže postarať sama, zároveň sa aj trochu boja, že bude zúriť, keď ich tam nájde, že na nich hodí nejaký enklok. Lenže pri odchode drgnú do typka, ktorý tam má rozohranú partiu. A ten pri tom mikropohybe plne zavrávora, ako by dostal baranidlom a začne ich obviňovať z toho, že mu pokazili hru. A síce hru, ktorá ho stojí $200. 200 Washingtonov. To som proaktívne si našla v slovníku amerického slangu. Uznávam, že to je iba ako by som si povolila tú kravatu. V origináli ten typek Frasierovi hovorí, že nie hra, ale ten šťuch ho stal $200. Čo mne teraz znelo ako očividné klamstvo, lebo kto by si vsadil peniaze na jeden jediný šťuch. Lenže preverila som to a bola som mimo, nečakane, pretože naozaj sa biliard v baroch takto hráva. Tie stávky na jeden konkrétny úder sú časté. Neviem, snáď je to pravda, my keď sme hrali biliard za našich mladých liet, tak tam šlo o všetko možné, iba nie o hru. Tam boli iné priority, hej, čo hra v jukeboxe a tak. No, Frasier s Nilsom to nejako neriešia, oni sa ospravedlnia a snažia sa opustiť bar, ale tento vydierač im zastúpi cestu a Niles, ktorý sa logicky, kto iný, snažil dostať prvý z toho baru, tak on sa Nilesa pýta, že kam ide. A Niles hneď pohotovo, že on sa vráti, on iba chcel doplatiť za parkovanie. O čo stávka, že by tam Frasiera úplne v pohode nechal. A ten týpeček mu hovorí: automaty nejdú, ani vy. The meters don't run at night and neither do you. A Niles, to bola slovná hračka, ste hotoví žongler so slovami. V origináli ho prirovnáva k Georgeovi Simonovi Kaufmanovi. Možno si niekto pamätáte, už som ho spomínala v jednom z tých skorších dielov. To bol americký dramatik, humorista, režisér a tak ďalej, veľmi, veľmi slávny. A on mal práve k žonglovaniu so slovíčkami, ako to Niles nazval, skutočne blízko, pretože on bol povestný, takým ako prekrúcaním známych prísloví, menili ich významy, fonetickou zámenou slov a to presne spravili tvorcovia s názvom tejto epizódy. Ona sa volá You Can't Tell a Crook by His Cover, ale pôvodný idiom to je samozrejme You Can't Tell a Book by His Cover, ako nemôžete súdiť knihu podľa obalu. A oni vymenili slovo book za crook, čo je teda podvodník. OK, Niles s Frasierom opäť sa snažia prejsť okolo vydierača a jeho parťaka a opäť bez úspechu. On trvá na zaplatení tých $200 a už idú dostať nakladačku, ale v tej chvíli sa tam zjaví Daphne a teda nechápe, čo tam robia. A Niles, ako vždy, sa nevzdáva do poslednej chvíle a pýta sa, čo tam robí ona. Toto je jeho obľúbená skrýša. Bol tam raz Marisol, len to vtedy vyzeralo trošku inak, ako bola to viac menej taká záhradná reštaurácia. V origináli sa stihol dostať Niles ešte trošku ďalej a on začal ešte aj opisovať, že tam, kde teraz stojí ten bar, tak tam bola vtedy taká tam rieška, po ktorej sa šplhajú popínavé kvety. Takto, základ je, keď klamete, nedávajte moc detailov. Vždy sa zamotáte a nevyznie to autenticky. Frasier teda Daphne na rovinu hovorí, že prišli, pretože sa o ňu báli a tak ďalej, ale do toho mu znova skáče vydierač a vysvetľuje Daphne, že prepáčte madam, ale vaši priatelia mi tu nechcú zaplatiť, čo mi dlžia, takže ich musím, prepáčte za výraz, zbiť až sa poserú. Zbiť až sa poserú. Hej, ako prepáčte mi tú slovnú vulgaritu, ale o chvíľu tu budú lietať hovna. V originále hovorí I'm gonna have to, pardon my French, beat the crap out of them. Má to 6 slabík. Beat the crap out of them.
Zbiť až sa poserú. Ono to sedí. Ale keby sme chceli byť menej vulgárni, tak by sme kľudne mohli, tam tých možností je milión, hej, zmlátiť ich do kocky, alebo zmalovať ciferník. Lenže my sme nechceli. My sme zvukomalební Slovania, takže ak si môžeme vybrať slová s ch, alebo čokoľvek s fekáliami, tak ako nie je o čom, hej, to nie je žiadna Sofína roľba. Sledujete? A ja som ako Kaufmann. Mi tak napadá ešte, že ak sa tam nedávno strieľalo, či nemal náhodou v tej prestrelke prsty práve tento tu, vydierač, a ako hovorí svoju vyhrážku, tak ten jeho parťák, taký veľmi priemerný herec, alebo možno skôr komparzista, prikyvuje a udiera si ako pesťou do dlane, hej, to je tak doslovne zahrané. A mne sa zdá, že tento neherec sa ešte myhol v neskoršom dieli, keď Frasier sedel vo väzení. Tak on podľa mňa sedel vedľa neho s dosť podobným výrazom. Ale ešte som si to neoverovala, tak neviem na 100%. Ja sa ešte pristavím pri tej paródii, pri obsadzovaní role toho záporaka hlavného, ktorý sa teda v scenári volá Rocco. To je inak typické talianske meno, pravdepodobne má základ v starogermánskom hrok, čo znamená havran alebo krkavec. A podľa mňa ten herec má niečo také vtáče v tvári. A ten pôvodný význam môže byť aj bojový pokrik, čo tiež je celkom odpovedajúce, keďže on sa tu chce stále byť. A herec, ktorý Rocca stvárňuje, má talianske korene. Volá sa Robert Miano. A preslavili ho práve úlohy takýchto ako tvrďasov, mafiánov rôznych. Zahral si aj mafiánskeho bossa vo filme Krycie meno Donnie Brasco. Teraz tu vidím, mám tu napísané 97. Nevadí, to bolo 3 roky po Frasierovi. Proste Miano za mňa má taký ako totálne vidridušský vibe. Tak bola asi otázka času, no, kedy ho niekto nakastuje ako väčšieho mafiána. A tento herec má celkom zaujímavý život. On vyrastal v Bronxe v New Yorku a začínal ako pouličný hudobník, už v 15 spieval po uliciach. Tam si ho všimol hľadač talentov, nahrali s ním single, ale zlom nastal trošku neskôr, keď vyhral konkurs na hlavného speváka do rockového muzikálu Satyricon, ktorý slavil extrémne úspechy a Zmiana bola vlastne takmer cez noc megahviezda. A viete, čo spravil tento človečík? On odohral jednu jedinú sezónu. Potom, keď skončila, tak si kúpil ruksak, transatlantickú letenku a šup ho do Európy. Ako z rozprávky, on sa vybral do sveta, iba že namiesto buchiet mal $200. Áno, ľudia, všade som našla, že mal $200 so sebou. To je presne toľko, koľko chcel teraz po Frasierovi. Prepočte na dnes by bola tá hodnota asi $1600, ale on s nimi vydržal takmer 3 roky. Tých $200 podľa mňa bola taká ako železná zásoba. Živil sa tým, čo si zarobil hraním po baroch, v reštauráciách, na ulici a tak ďalej. On to dal na trubadúra, s gitarou na chrbte, prešiel Blízky východ, Južnú Ameriku. Nieko to čo je? Viete si predstaviť, čo to muselo byť? Ste mladí a s gitarou na chrbte idete po svete na konci 60. rokov. To je... Ja som si musela vytvoriť obraz jeho púte. On mal približne 25 rokov, keď vyrazil. Bolo to v novembri alebo v decembri, pretože to bolo po konci tej divadelnej sezóny v 69. A jeho to cestovanie muselo vyzerať úplne inak ako dnes. Neexistovali mobily vtedy, hej, nebol internet, základ. Museli ste hľadať telefónnu budku, ktorá funguje, ktorá má... A museli ste mať drobáky, hej. Čiže o čo ľahšie ste sa ale vtedy zoznámili zase na druhej strane, keď ste tie drobáky treba nemali, alebo ste nevedeli, kde tá budka je. V tom čase bol svet pre cestovateľa o mnoho, podľa mňa, taký izolovanejší, väčší. A tým, v jakej ére on cestoval, on zažíval také radikálne zmeny na vlastnej koži všetko, hej. Nejako my, dobré dokumenty, učebnice, prenesenie z piesní a tak, ale on na jednej strane ešte vnímal tú doznevajúcu mániu treba z Woodstocku, ktorá bola v auguste, hej. Do toho už v decembri sa odohral ten neslavný známy festival v Altamonte, Hells Angels, plus teraz svetom otriasali protesty proti vojne vo Vietname. Čiže všetkých mladých ľudí, ktorých on stretával, tí buď utekali pred odvodmi, alebo všetci hľadali odpovede, ako čo sa to deje, hej, ako ustať ten strach alebo sklamanie. Hippies tí pomaly už dospievávali o láske, rozpadli sa Beatles, Jimi Hendrix zomrel, Jim Morrison, Janis Joplin a všade, kam prišiel, zneli úplne nové žánre. Led Zeppelin vydali vtedy albumy. On ako gitarista, on musel byť úplne mimo, keď to počul. Black Sabbath, Paranoid vtedy vyšiel. Rocková opera Jesus Christ Superstar mala premiéru. A filmy teda, keď sme pri hercovi budúcom, Easy Rider, Polnočný cowboy. Začiatkom 70. rokov sa hovorí, že zomrel starý naivný Hollywood a točili sa prvé tie mafiánske snímky plné násilia, korupcie. Hej, v 71. mal premiéru Drsný Harry, potom Francúzska spojka, v 72. Krstný otec. Mne úplne vybuchuje hlava. Mne to neznie reálne, že toto všetko niekto naozaj mohol zažiť a ešte aj prežiť. Hej.
Keď sa potom vrátil do Ameriky, tak sa rozhodol splniť si sen, stať sa hercom a hereckú kariéru odštartoval ako inak rolou zlodeja. Robert Miano má dnes už 83 rokov a vraj je vášivým šachistom a vydať ho na plážach v Los Angeles ako hrá. A ja úplne vidím, ako nejaké dieťa, čo beží, tak omylom mu drgne do stola a spadne mu figurka šachová a on na neho ide tým mafiánskym hlasom. Buongiorno bambino, you owe me $200. I know where you live. I know where you park your kolobežka. Dobre, toľko hlavný záporák, späť k deju. Sledujete, hej? Zasahuje nakoniec Daphne. Oni jej prišli na pomoc, ale vo finále pomáha ona im. Ona totiž ponúka vydieračovi stávku, všetko alebo nič, takmer ako od Evity. A ide v nej o to, že ak dá 5 gulí jednou ranou, tak je dlžoba zmazaná. A ak to nedá, tak týpek dostane dvojnásobok. Pretože ona peniaze má, hej, vyberá spod prdy, čo pred chvíľou vyhrala. A Roko jej na to hovorí v slovenčine: nechcem vaše peniaze, ale tešil som sa, že zmastím tamtoho. Mne to trochu kvôli tomu ale vyznieva, že to nedáva zmysel, pretože keby povedal: chcem vaše peniaze, ale tešil som sa, že zmastím tamtoho, lepšie mi to trochu znie. On ako keby automaticky už to bral tak, že vyhrá a je smutný, lebo príde tak o možnosť zmastiť Frasera. A v origináli je to teda trošku inak, tak viac to lahodí mojim ušiam. Ten Roko jej na to hovorí: I don't mind taking your money. But I was kinda looking forward to pulping this guy. Pardon. Ja chcem takto hovoriť celú epizódu. Čiže nevadí mi vziať od teba prachy, ale tešil som sa, že zbijem toho tu. Ako Roko si verí, hej, tiež očividne to bere tak, že už má tie peniaze vo vačku. Dobre, zaznelo tu slovo pulping. Pulp je kaša alebo dreň a pulping je proces rozvlákňovania pevných materiálov na kašovitú hmotu, buď chemicky alebo práve mechanickou silou, čo by sa tu odohralo s Fraserom a Nilesom. Na čo mu teda Daphne hovorí: OK, nebude sa doťahovať, tak teda nová dohoda. Ak prehrá, tak nielen, že týpek dostane jej peniaze, ale dobre, môže teda zbiť Frasera a prihadzuje k nemu aj toho malého, čiže Nilesa. Jako rešpekt pred Daphniným sebavedomím. Dobre. Ja sa musím vrátiť k tomu zbiťu až sa poserie. Myslela som si, že to zvládnem, ale je to príliš zaujímavá téma. Ja som si totiž zrovna nedávno googlila, prečo sa to hovorí, že zbiť až sa niekto poserie, alebo že sa niekto zlákol a posral sa. Prečo sa bolesť alebo nejaký strach spája práve s vylučovaním. Poďme si to ukázať na príklade útoku. Keď napadne predátor svoju obeť, neskôr si povieme, čo všetko môže byť dnes predátor, tak obeť vyprázdni črevo hneď z niekoľkých dôvodov. Zníženie hmotnosti, ľahšie zdrhá obeť, odpudivý efekt, predátora prejde chuť na čokoľvek s obeťou, hej, zožratie trebárs, a odpútanie pozornosti. Predátor je zmetený, ako čo sa tu stalo, čo sú tu za pachy, hej, kde sú pachy mojej obete, čiže obeť získava trošku času. Pekné, ale toto sú vedľajšie bonusy evolúcie. Ten najhlavnejší dôvod, prečo sa dostaví pri strese alebo strachu hnačka, je, že telo musí v momente prepnúť do krízového režimu. Aký to je? Taký, kde sa okamžite vypne trávenie, kde sa zbaví telo prebytočnej váhy a kde všetku krv bleskovo presmeruje do svalov na útek. Ono tráviaci systém míňa 25% krvi na trávenie. Tu treba poslať do úplne iných miest. Musíte utekať, hej, čiže do svalov, do rúk a do nôh. Musíte dýchať, takže do plúc. Premýšľať, do mozgu, hej, do srdca. Fakt nepotrebujete vtedy tráviť. A navyše, ak má obeť krv v bruchu, tak hrozí, že pri zahryznutí rýchlo vykrváca. Takže telo sekundu po šoku vie, že musí vypnúť trávenie. A toto je postup, ako som to ja pochopila. Dúfam, že to je správne. Oči, uši zachytia nebezpečenstvo. Mozog vyšle elektrický signál z leje. Ten doputuje to nad obličiek. Nad obličky začnú okamžite pumpovať do krvi obrovské množstvo stresových hormónov. Tie začnú stimulovať nervovú sústavu v črevách. Črevá sa potom začnú krčovite sťahovať rýchlo chaoticky a voda v hrubom čreve sa nestihne vstrebať späť do tela a teda vzniká akútna hnačka. Dobre, a teraz si hovoríte, že veď mávam aj ja občas hnačku a to neznamená, že vymalujem steny na hnedo. Ale v takýchto prípadoch, hoci náš zvierač, ten vonkajší, môžeme ovládať vôľou, nám je to predplatné, hej, lebo črevo tlačí všetko von tak veľmi silno a rýchlo a navyše v tekutej forme, že to ten náš zvierač proste neudrží. Poďme sa zmieniť o tom, aké úžasné je, že obe tieto opatrenia, myslím tým hnačku a zároveň aj to nabušenie tela krvou na útek, sa môžu diať súbežne. Na prvý pohľad sa útek a vylučovanie vylučujú, hej? Ale vôbec to tak nie je, pretože vylučovanie nebrzdí beh. My môžeme dostať šlehu adrenalínu, krv do svalov a zdrhať rýchlo a zároveň nami clóma tá peristaltická vlna a metáme do gatí. A ja som z nejakého dôvodu hrozne šťastná z toho. Mňa to úplne fascinuje.
Mozog sa vyvíjal v dobe, kedy my sme nenosili oblečenie, takže dodnes si ide tú milión rokov starú zásadu. Preži, do čistiarne behneš potom. A tá veta vylúčovanie nebrzdí beh, to je vylúčovanie nebrzdí beh. Hovná nebrzdia život. Problémy neznamenajú koniec. Prekážky nebránia napredovaniu. Keď ide o život, život sa len tak nevzdáva. Na to treba pamätať. A neplatí to samozrejme iba o tom náhlom nebezpečenstve, keď nás niekto vystraší alebo nás prepadne. Rovnako ľudské telo reaguje, aj keď je človek nervózny, keď má preteky, keď má pred skúškami, pred pohovorom. Prečo? Pýtate sa? Tak ste ma ešte nevypli? Je tu ešte niekto? Z biologického hľadiska neexistuje rozdiel medzi tým, keď nás naháňa medveď a keď nás čaká pohovor. Čím sa u mňa veľa vysvetľuje. Centrum strachu v mozgu nedokáže totiž rozlišiť fyzickú smrť a spoločenskú smrť, alebo teda spoločenské zlyhanie. Takže pri oboch situáciách sa naozaj spustí rovnaký sled udalostí. A teraz si predstavte, že zažívate stres dlhodobý. Nie je jednorázový, pár minútový, hej, niekto ma chce zožrať a mu utečie, všetko v cajku. Keď zažívame stres dlhodobo, týždne, mesiace, roky, v takom prípade sa stáva, že telo nedokáže túto krízovú chémiu dlho zvládať a potom vznikajú chronické problémy. Ja to hovorím iba preto, aby sme ten stres nepodceňovali, hej, v súlade s tematikou tohto sitcomu. Dobre, no vráťme sa pre Boha živého k tomu biliardu. Roko súhlasí so stavkou, ale pretože je to proste previd, tak kladie pred Daphne na stôl aj 6. gulu. Ona musí 6 gul dať jednou ranou. A Daphne súhlasí, nakrieduje tágom a ide sa, hej, proste hudbička, spomalený záber, udiera. A teraz hneď na začiatku padnú 2 gule, pretože tie boli totálne pri diere, odkiaľ Daphne pálila. A potom je vždy prestrih na niekoho, hej. Potom to, jak trafila tie 2 gule, prestrih na Frasera, úplne ako vyvaleného. Potom dá 3. gulu, 3. gula padne, to je záber na Nilesa, vyvaleného. Potom padne 4. gula, záber na Daphne, tak ako úfajúca. Potom padne 5. gula. Fraser s Nilesom sa objímajú. Potom 6. gula sa blíži k diere. Fraser s Nilesom napätí a sledujú, ako gula sa valí a tesne míňa. Záber na nich, ako im zmrzol úsmev na tvári. Záber na Roka, ako sa na jeho tvári rozihral. V tom momente Daphne zakričí, aby utekali, zhrabne ešte peniaze zo stola a zdrhajú. Veľmi akčne, James Bond hadr. Vybehnú von, Daphne strčí tágo do kľúčiek dverí a tí dvaja ostávajú vyblokovaní vnútri forever. Nepriechodná prekážka, oni dnes tam všetci sedia v bare uväznení. Ja v tom vidím aj takú malú oslavu kondičky, pretože naši naozaj boli rýchlejší. Čo z toho vyplýva? Nevenujte sa iba hazardu, ale dbajte aj o kondíciu tela, aby ste vládali zdrhať. Tak, scéna s titulkami. Daphne sa zase teraz snaží chytiť Eddieho, aby ho okúpala, vytvorila takú cestičku s keksikmi až do kúpeľne, pričom číha za rohom a Eddie teda papá keksik za keksikom. Keď je najbližšie pri Daphne, tak ona sa na neho vrhne z úkrytu, ale minie. Eddie zachránený a môže smrdeť ďalej. Gigi Eddie, ja si berem príklad, mne sa tiež nechce do sprchy. Toľko na dnes, ďakujem, že ste ma počúvali. Na budúce si dáme diel prvýkrát s Fraserovou ex-manželkou Lilis, ktorá sa nádeja, že by to mohli dať s Fraserom opäť dohromady. Uvidíme, či to skončí happy endom, alebo či sa naozaj dajú dohromady. Do tej doby sa majte zdravo, užívajte leto. Ak ste v strese, tak veľa skáčte a trepte sa. Tak to vraj robia zvieratá, aby nemali halušky z útokov. A ja sa na vás budem tešiť na budúce.